Ľudské telo je asi najzáhadnejší stroj, aký dnes poznáme. Každá jedna časť, každá jedna bunka a nepochopiteľné prepojenie s našim mozgom. Vedci už dlhé roky skúmajú tajomstvo ľudského tela a bezvýsledne sa snažia pochopiť, ako funguje. Dnes si pozrieme pár faktov o ľudskom tele, ktoré ste ešte možno nepočuli. Tu sú... Kapacita ľudského mozgu je rovná približne 4 terabajtom. Ide samozrejme iba o odhad, pretože mozog ako taký sa dodnes nikomu nepodarilo pochopiť. Druhým faktom je obyčajné kýchnutie. Je to vec, ktorá sa stáva každému jednému z nás, ale vedeli ste, že rýchlosť vydýchnutého vzduchu pri kýchnutí je až 160 km za hodinu? Mozog pred kýchnutím začne sám ovládať niektoré orgány a keď sa vám chce kýchnuť, tak sa zhlboka nadýchnete a jazyk sa vám dostane do polohy tak, aby vzduch vyšiel nosom a nie ústami a my nemáme možnosť to ovplyvniť. Pozoruhodné, že? Ľudské srdce je najdôležitejší orgán tela. Vedeli ste však, že za celý život prepumpuje okolo 170 miliónov litrov krvi? Priemerný človek prespí až cca 25 rokov života. Ďalším zaujímavým faktom je, že všetky cievy, žily a žilky v ľudskom tele majú dĺžku okolo 150 000 km. Vedeli ste ďalej, že na toalete strávime takmer pol roka celého života? Takisto za celý život vypijeme asi 34 000 litrov vody a vydýchneme až 260 miliónov litrov vzduchu. Človek začína pociťovať smet, keď stratí približne 1/100 vody z organizmu. Pri strate 10% už môže nastať smrť. Je to kvôli tomu, že naše telo je zo 70% tvorené z vody. Teraz tu máme jeden fakt pre tých, ktorí chcú schudnúť. Vôňa banánov a jablk vraj pomáha pri chudnutí. Na ľudskom tele sa každý deň nachádzajú milióny, ba až miliardy baktérií, ale iba jediné percento z nich môže spôsobiť nejaké vírusové ochorenie. Mnoho z baktérií dokonca potrebujeme k životu. Teraz informácia pre tých z vás, ktorí sa bojíte pavúkov. Človek ich za celý život zhruba 8 prehltne. Čo, stále sa bojíte? Pokiaľ často narážate hlavou do steny, tak strácate zhruba 150 kilokalórií pri jednom náraze. Konečne sme našli spôsob, ako rýchlo, efektívne a bez námahy sa dá schudnúť. Ďalší fakt je o jazyku, je to jeden z najsilnejších svalov v tele. Stehenná kosť je zasa najpevnejšia časť v našom tele, tvrdosťou sa dá prirovnať k betónu. Keď sme pred chvíľou spomínali baktérie, tak málo koho napadli ústa. V ústach však často máme viac baktérií ako na rukách, zhruba okolo 40 000. Človek má okolo 2000 chuťových pohárikov, vekom však ich počet ubúda a pri fajčení ich môžeme mať až o polovicu menej. Pri úsmeve zapájame až 17 svalov, keď sa mračíme až 43, takže ak sa vás niekto opýta, prečo sa mračíš, stačí povedať cvičí. Stále sa hovorí, že organizmus potrebuje aspoň 8 hodín spánku denne. Toto tvrdenie však nie je celkom pravda. 100 ľudí 100 chutí a toto platí aj pri spánku. Každé telo je iné a každému stačí spať inú dobu. Zatiaľ čo niekto spí 5 hodín a stačí mu to, iný dokáže spať aj 13 hodín. Všeobecne skôr platí, že pokiaľ nás nič nevyruší a nezobudí, človek sa prebudí sám po takej dobe, akú telo momentálne potrebuje. Ľudský vlas je najpevnejšia časť na tele. Jeden vlas udrží zhruba 100 gramov. To znamená, že vrkoč vlasov, v ktorom je okolo 100 000 vlasov, udržia váhu približne 10 tón. Za celý život zjeme približne 23 500 kg jedla. Pri smiechu zapájame asi 312 svalov, celkových 640, ktoré v tele máme. Smiech však okysličuje krv, posilňuje imunitu a pôsobí proti stresu a znižuje krvný tlak. Na tvrdení teda, že smiech predlžuje život, teda časť pravdy je. Toto teda bolo 20 najzaujímavejších faktov o ľudskom tele. Určite si pozrite aj ostatné naše videá a zdieľajte, lajkujte, odoberajte a komentujte. Na dnes je to všetko, majte sa teda fajn. Čau.